Ahojte, máme tu otázku je 18 a tam sa nás pýtajú, že prakticky predvete a popíšte, ako sa na strelnici pohybujete so zbraňou. Takže základ toho celého je pohybovať sa tam úplne bezpečne. To znamená, že so zbraňou nemanipulujem nikde inde, iba na streleckej čiare. Zbraň bude stále namierená do bezpečného priestoru a ako náhle sa pohybujem mimo toho priestoru, tej palebnej čiary, zbraň bude úplne vybitá, odložená do púzdra, s tým, že v zbraní nebude žiadny zásobník. Takže ukážeme si, čo všetko treba urobiť, keď ideme začať a keď ideme skončiť strieľať. Keď ideme začať, zoberiem si zásobník, nabijem si zásobník, toto je naša palebná čiara, prídem na palebnú čiaru, vyberiem zbraň, prst mimo spúšť a zbraň stále namierenú do bezpečného priestoru. Vložím zásobník, zbraň nabijem, máme nabité, teraz vykonám streľbu. OK. Ako náhle idem dostrieľať, vyberiem zásobník, ten si odložím do púzdra. Teraz idem kontrolovať nábojovú komoru a zásobníkovú šachtu. OK. Nábojová komora je prázdna, zásobníková šachta je prázdna. Pustím záver, urobím mierenú ranu istoty. Zbraň odkladám do púzdra, bez zásobníka, bez ničoho, prstom mimo spúšť. Tak, teraz sa môžem pohybovať po strelnici. Je to veľmi dôležité, pokiaľ sú tam starší strelci, aby dávali pozor na tých mladších, lebo sa dokáže naozaj veľmi rýchlo urobiť nejaká kravina, nejaké nešťastie. Treba si dávať pozor na to, keď som na tej palebnej čiare a niečo sa stane, nejaká zadržka alebo niečo, neotáčam sa s tou zbraňou, že aha, niečo sa mi stalo. Proste zbraň bude namierená do bezpečného priestoru, potrebujem sa otočiť, že chalani, mám nejaký problém alebo niečo. Zbraň bude stále namierená tam, do priestoru terčov, a ja sa otáčam buď na jednu alebo na druhú stranu. Nič iného. Ako náhle dostrieľam, tá zbraň bude úplne prázdna, bez zásobníka, skontrolovaná, odložená do púzdra a teraz sa môžem pohybovať. Aby sa nestalo to, že prídem k niekomu a že ukáž, akú máš buchačku, potiahne a rana. Pozor na to. Takže to je celé. Hlavne bezpečne.